Vjazd sa by naučania používali, kým nebola diaľnica vybudovaná až po Prešov. Paradoxne po jej zfunkčnení o túto možnosť prišli. Vjazde im bránila zákazová značka i panelové bariéry. Bolo to také nepríjemné prekvapenie, pretože ten výjazd na diaľnicu reálne fungoval a ako vodiči sme na ňo boli zvyknutí. Národná diaľničná spoločnosť cestu odstavila, bola totiž len dočasným riešením pri výstavbe diaľnice. Aby mohla byť oficiálnym vjazdom, museli začať v rámci stavebného procesu od nuly. Ten trval necelé 2 roky. Je to dôležité pre 60 000 obyvateľov tohto regiónu, že najneskôr v máji tohto roku bude spojaznený zjazd aj výjazd na diaľnicu D1 pred Fričovcami. Od mája je diaľničný pripájač funkčný na výnimku. Podmienkou udelenia výnimky bola zmena normou stanovenej šírky jazdných pruhov, šírky zaraďovacieho a odbočovacieho pruhu z požadovaných 3,5 metra na 3 metre. Nevyhnutné bolo tiež znížiť najvyššiu dovolenú rýchlosť na 100 km za hodinu. Sfunkčnený pripájač ušetrí motoristom čas i peniaze. Na jednom kilometri 2 eurá. V mojom prípade to môže byť radové alebo stovky eur za celý rok. Do Bratislavy cestujú aj tunajší úradníci. Skrátenie cesty na diaľnicu znamenalo 1500 eur viac v mestskej pokladnici. Mesačne zhruba 5-6 jazd uskutočníme do Bratislavy na jednotlivé ministerstva, najviac na ministerstvo práce sociálnych vecí. Ušetrené peniaze idú do rozpočtu. Za 5 rokov by to mohli byť peniaze na sídliskové ihriska či klimatizáciu v klientskom centre pre obyvateľov. Ušetria aj väčšie firmy, ktoré sú odkázané na dennodenný vývoz svojich produktov zo Sabinova smerom na západ republiky. Ročne tak najazdia aj o 15 000 km menej. Diana Murdziková, RTVS.